Aj na druhej strane hory sa zbojníci tešili. Bosk Jánošíka roztrhol putá čiernej mágie a rečové vady akoby mávnutím čarovného prútika zmizli. Chlapi, mám pocit, že tá jazuľa urobila svoje. Počúvajte. Šísovo súsošie šťastný sen. Šísovo súsošie šťastný sen. Slotovčík. Rezeň treska dneska, Rakúsko, Uhorsko, Maďari, hujni, ratlik. Krásne. Jediný, kto nebol nadšený, že sa všetko vrátilo do starých kolejí, bol koktavý Ilčík. Ilčík. No, chod do. Ale viem presne, kam mám ísť, len skúšam, či to funguje.